Ak si stále ešte pri ňom a stále plačeš, to nie je romantika. To v žiadnom prípade nie je ani láska. To je sebevražda na pokračovanie. To je sebevražda v priamom prenose. Je to tvoje zrkadlo bolesti. Keď ťa ignoruje, cítiš sa ako malé dieťa, ktoré prosí o pozornosť. Keď kričí, si späť v svojej detskej izbe, v ktorej si sa vôbec bála nadýchnuť. A keď odchádza a naspäť sa vracia, tvoje vnútro prosí, aby aspoň niekto s tebou na chvíľu ostal. A ver mi, toto isto nie je vzťah. Toto je opakovanie tvojej traumy stále dookola a dookola v priamom prenose. A vôbec to nie je osud. Je to vzorec. A z tejto rozprávky sa nezobudíš ráno. V nej budeš zotrvávať dovtedy, pokiaľ to v tej hlave neprepíšeš. Volaj mi, kontaktuj ma, som ti plný k dispozícii.